Ja som bola veľmi zvedavá, priznám sa na to, že akým spôsobom sa dá nejako cez emócie fundraizovať, lebo doteraz som sa stretla s úplne inými teóriami a inými prístupmi. Bolo preto pre mňa veľmi zaujímavé to, čo Alan predstavil, a hlavne to, že je to človek, ktorý používa vlastnú prax alebo vlastnú skúsenosť a príklady z praxe na to, že vlastne korešponduje to s takým novým prístupom, by som povedala, kde síce hovoríme o peniazoch, ale peniaze nie sú prvé, o čom rozprávame. Čiže určite by som odporúčila ľuďom, aby prišli na podujatia, ktoré organizuje Centrum fundraisingu, pretože na Slovensku je táto profesia ešte v plienkach, viem, o čom hovorím. A takisto by som to odporúčala veľmi aj možno podnikateľom, alebo teda tým, ktorí by mali byť tými, ktorí tie peniaze dávajú.